Ľudskoprávna organizácia Amnesty International konštatovala, že Izrael páchal a naďalej pácha genocídu palestínskej populácie v okupovanom pásme Gazy. Organizácia robila rozhovory s vyše 200 ľuďmi, vrátane palestínskych preživších, svedkov a svedkýň, orgánov samosprávy v pásme Gazy a zdravotníckeho personálu. Analyzovala vizuálne a digitálne dôkazy, vrátane satelitných snímok, taktiež vyhlásenia vysoko postavených izraelských vládnych a vojenských predstaviteľov a oficiálnych izraelských orgánov. Amnesty International mnohokrát poskytla svoje zistenia izraelským úradom, ale do zverejnenia správy nedostala žiadnu relevantnú odpoveď. Pozvanie na rozhovor k tejto téme prijala docentka Katarína Šmigová z Ústavu medzinárodného a európskeho práva Paneurópskej vysokej školy. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Z vášho pohľadu sú udalosti a dianie v Gaze, ten súčasný konflikt medzi Izraelom a Palestínčanmi, sú niečím špecifické, alebo by mali mať jasný výklad, pretože to medzinárodné právo platí pre všetkých rovnako? Málo kedy človek dostane otázku, kde dostane možnosť A alebo B, ale platí A aj B. Medzinárodné právo platí pre všetkých rovnako. A zároveň konflikt Izrael-Palestína je špecifický. Takže treba sa na ňo pozerať v tomto kontexte. Podľa mňa áno, tie pravidlá platia pre všetkých, lebo nám ide o vládu práva a zároveň je to veľmi, veľmi špecifická situácia. V čom je špecifická? Špecifická súvisí s množstvom medzinárodnoprávnych problémov. Súvisí s tým, že tu máme dve entity, ktorú jednu bola už v 48. vyhlásená za štát, a druhá ešte bojuje o svoju štátnosť, takže to je veľké špecifikum. Ďalšie špecifikum súvisí práve s tým konfliktom medzi skupinami ľudí, ktoré navzájom pri rozličných vyhláseniach hovoria, ako sa nemajú možnosť dohodnúť. Špecifickosť súvisí aj s tým, že už množstvo ľudí, štátov sa snažilo tento konflikt nejakým spôsobom urovnať. Špecifickosť súvisí samozrejme aj s historickou pamäťou osudu jednej z týchto skupín, takže je tam viacero špecifík. Ale z hľadiska medzinárodného práva predovšetkým to špecifikum, ktoré súvisí so štátnosťou. Keď ste zachytili tú správu Amnesty International v súvislosti s Gazou a obvinenie Izraela, ako na vás tie informácie sa pôsobili? Ako na právničku teda? Prekvapilo vás to, alebo ste s tým viac menej rátali v rámci tých udalostí, ktoré sa tam diali? Nejde iba o správu Amnesty International. Tých správ smerom ku Izraelu, Gaze bolo viacero, ani iba správ, ale aj konaní pred jednotlivými ďalšími orgánmi. Takže tá správa Amnesty International, tá prvá reakcia bola, že ako sa vysporiadali teraz ako právnik, lebo vnímam tieto správy ako právnik, ako sa vysporiadali s podmienkou stanovenia, že došlo ku genocíde, alebo dochádza ku genocíde, ktorú nazývame dolu specialis. Je to veľmi špecifické, opäť sme pri špecifikách, je to veľmi špecifické pre tento zločin podľa medzinárodného práva. Čo takže toto bola... Prerozprávajme to, ak sa to dá nejako ľudsky a zrozumiteľne prerozprávať. Áno, ja si uvedomujem, že právnici... Alebo sú to odborné veci. Právnici majú častokrát... Skúsim to ako pedagóg, lebo som aj pedagóg, ako bolo ozrejmené. Pri trestnom čine potrebujete naplniť ako keby dve zložky. Mens rea actus reus, to znamená, že to, aký máte úmysel a aké konanie. A zločin podľa medzinárodného práva v prípade genocídy si vyžaduje ešte tzv. Špeciálny úmysel, dolu specialis, okrem toho klasického úmyslu. A ten vyžaduje, že pri tom, čo robíte, na to, aby ste naplnili, teraz hovorím o fyzickej osobe, ešte nie o štáte, musí byť splnený ten úmysel, že chcete zničiť presne vymedzenú skupinu. To znamená, nejde vám iba o to, aby ste, teraz hovorím v úvodzovkách iba zabili človeka, ale chcete ho zabiť preto, lebo váš úmysel je zničiť nejakú skupinu. A pritom tie skupiny, ktoré sú stanovené v dohovorom, ktorý rieši zločin genocídy, sú
presne stanovené, nie je možné rozširovať ten zoznam chránených skupín. Takže toto je to špecifické. Čiže oni môžu byť napríklad na etnickom princípe tie skupiny. Napríklad máme tam 4 skupiny, ktoré sú osobitne chránené dohovorom. A je to národná, etnická, náboženská a rasová. Toto sa od roku 1948, keď bol tento dohovor, nezmenilo. Boli prijaté iné dokumenty, medzinárodné zmluvy, ktoré upravovali definíciu zločinu genocídy a iba zopakovali túto genocídu, ktorá bola prijatá v 48. A preto je to také ťažké, lebo viete dokázať, že áno, niekto chcel niekoho zabiť napríklad, ale ten úmysel špecifický, ktorý je možné napríklad odlíšiť od motívu v medzinárodnom trestnom práve, tak to je osobitosť. Zaujala vás táto ukážka? Pustite si celý rozhovor. Môžete si nás predplatiť na webe dvtv.sk. Link nájdete v poste. A sledujte nás. Žiadny hosť už vám neutečie.